Slovenská televízia uvádza taliansky film Fantagiro, druhá časť. Nechajte ma odísť, vy ovocné hlavy! Nechcem byť zjedený! Masala! Mama! Masala, tu som! Mama, ty žiješ! Povedal mi to Aries. Prišiel som ťa vyslobodiť. Nie, nemusel si. Nikdy si to nemal urobiť. Neplač, mama, musíš byť odvážna, prosím ťa. Prestaňte, čo je to za fňukanie? Nedotýkaj sa mojej matky, ty mrkváčisko, pochopil si to? Ak nie, ja... Ak nie, tak čo urobíš? Je len jediná vec, ktorú môžeš urobiť. Naozaj chceš, aby bola tvoja matka voľná? Stačí, keď mi prezradíš, kam sa ukryli ostatné deti. Potom oslobodím teba a všetkých ostatných zajatcov. Neprezraď nás! Nesmieš, neprezraď nás! Buďte ticho! To je len naša súkromná vec. Nemiešajte sa do toho. Nebudem hovoriť. Nebudem hovoriť. Nepoviem nič, to vám prisahám. Ani keď ti ponúknem takúto vynikajúcu extra tortu. Nechcem ju. Nič od teba nechcem. Ó, úbohé dieťa. Aké si len chudučké. Pamätáš sa vôbec, kedy si naposledy jedol? Môžem byť oveľa štedrejší, vieš? Pozri sa. Dám ti ju bez toho, aby som si pýtal niečo na výmenu. Nie, nechcem ju. Neboj sa, môžeš ju zjesť. Neuhryzne ťa. Tuto nie je ako tam vonku. Tu je jedlo jedlom a nerebeluje. Môžeš sa nájsť do sítosti. Chceš ma len dobre vykrmiť. Aby si mal viac jedla. Takže ty budeš naozaj taký tvrdohlavý? Zjedz ju! Skôr alebo neskôr budeš hovoriť. Ak len nechceš, aby som obetoval tvoju najdrahšiu mamičku. Nie, radšej nebudem jesť. Alebo áno, zjem len trošku. Čo mi môže urobiť trochu marmelády? Je to len dusené ovocie, dobre uvarené. Ako mi to môže uškodiť? A bude to tvoje čarovanie fungovať? To sa dozvieme, až keď sa zobudí. Možno sa na nás obe nahnevá. Nie, nebude si pamätať nič z čarovania. Žiadne kúzla. Už nepocíti smútok za ničím. A potom bude pripravená bojovať len za nás. Dúfam, že som nespala dlho. Vôbec nie, aj ostatní ešte spia. Máme ešte veľa práce. Ako sa cítiš? Si ešte stiesnená? Si utrápená? Utrápená? Prečo utrápená? Čo sú to za čudné otázky? Netrápi ťa, že sa nemôžeš vrátiť do svojho sveta? Pri tom všetkom, čo mám urobiť, nemám čas zaoberať sa svojím svetom. Funguje to! Naozaj to funguje! Funguje! Sarsud! Sarsud! Dávaj pozor! Zabudol si na veštbu! Marmeláda je živá! Uteč odtiaľ! Ja som to nebol, prisahám! Čo si to urobil? Prečo si ju jedol? Nikto sa jej nemal dotýkať. Páli to! Páli ma to! Prečo ma to páli? Čo som jej urobil? Jedol si ju a teraz chce zjesť ona teba. Zostaňte vzadu a nehybte sa.
Nepribližujte sa k nej. Sarsud ju jedol. Marmeláda pôjde za nami. Sarsud, odvahu. Keď ja už nevládzem. Ale veď si sa najedol. Mal by si byť vo forme. Kdeže? Ale možno sme jej ušli. Tak tomu never. Pozri sa. Keď si pomyslím, že mi vždy hovorili, beda ti, ak sa dotkneš marmelády, teraz to chápem. Ďalej sa nedá. Sme v pasci. Sarsud, dokážeš to. K ničomu to nevedia, aj tak sa mi to nepodarí. Preskoč. Poď, chytím ťa. Nie, nemôžem. Do toho, preskoč. Nie, nie. Odvahu, Sarsud. Nestrácaj čas. O nie, už prichádza. Na čo čakáš? Skoč! Výborne, Sarsud. Podarilo sa mi to. Ale ona ide ďalej. Hej, Fantagiro, pozri sa. Ona neskočila. Marmeláda nedokáže preskalkovať jamy. Jama je veľmi hlboká. Už sa jej nepodarí vyliesť. Poď, ideme. Nie, odolám, aj keď je dobrá. Samozrejme, že som dobrá. No. A naozaj nechápem, prečo by si mal odolať takému pokušeniu. Neželám si nič iné, len aby ma zjedol taký milý a sympatický Nepresvedčíš mladík. ma a nikdy ťa nebudem jesť. Ale áno, len poď, ochutnaj ma. Pod šláčkou mám dvojitú vrstvu pozlátených lístkov, nechceš ich Nie, vidieť? nepokúšaj ma. Som plná sladučkej čokoládky a chrumkavučkých mandlí. Buď si istý, že som neodolateľná. Poď, na čo čakáš? Zhodni ma. Nie, Masala, nejedz ju. Môže to byť podvod, nejedz ju. Nepočúvaj ju. Keď si hladný, len ju zjedz. Je skutočne výborná. Keď je taká dobrá, zjedz ju ty. Bola to hlbočízna studňa. Obrovská. A ja som jej povedal, utekaj a skoč vtedy, keď ti poviem. Raz stratila rovnováhu, ale bol som tam ja. Vyskočil som a zachytil som ju v poslednej chvíli. Prišla si ma oslobodiť. Mám aj inú prácu. Ale čo sa deje? Absolútne nič. Hľadám nejaký ľahší meč. A zišla by sa mi aj dýka. Nechceš, aby som ti poradil? Rozumiem tomu. Zbrane sú moja špecialita. Pravda, okrem žien. Tvoja špecialita je táranie. Tento je perfektný. Nenechávaj ma takto. Zviazala si ma ako salámu. Čo chceš so mnou urobiť? Budem nad tým rozmýšľať neskôr. Zbláznila si sa. Čo máš v pláne? To, čo vždy. Postavím sa nepriateľovi na odpor. Ale to predsa nie je nepriateľ ako iný. Lenže ani ja predsa nie som hociaká Aries. A vraj ja som domýšľavý. Hej! Hej! Stoj! Nikdy sa ti to samej nepodarí. Povedz deťom, aby ma oslobodili, ak sa nevrátiš. Počkaj, Fantagiro. Počkaj ma. Čo tu robíš? Hneď sa vráť do jaskyne. Áno, ale Masala zmizol. Hľadali sme ho všade, ale nikde ho niet. Možno ho chytili. Netráp sa. Aj keby to bolo tak, oslobodím ho s ostatnými. Dobre, ale ako to môžeš urobiť sama? To je moja vec. Čo bude s nami, keď sa nevrátiš? V tejto chvíli je len jedno miesto, kam sa nemôžem vrátiť. Neboj sa. Záleží mi na tom, aby som ťa znovu videla. Čarodejnice, spojte sa. Biela striga, čierna striga. Možno práve teraz prišla moja chvíľa.
Áno, konečne viem, aká by som chcela byť. Nie, počkaj. Kto ti povedal, aby si ma vzala? Nie, polož ma, Asteria. Vieš, že sa mi nepáči tvoja tvár. Okamžite ma polož. Ani by som nepovedala, že tvoja je krajšia než moja. Prestaň sa pozerať do zrkadla. Daj mi pokoj, nechaj ma. Nepozeraj sa, lebo sa môže stať, že sa rozpadnem na 1000 kúskov. No, nie, drahý. Tentoraz som skutočne pripravená. Naozaj? Ako to, že si tým taká istá? Pretože teraz mám v sebe pocity princeznej Fantagiro. A vybrala som si z jej spomienok postavu, ktorá sa mi veľmi páči. A potom zabudol si na to, čo si mi povedal pred niekoľkými rokmi. Nie, samozrejme, že si to pamätám. Povedal som ti, nájdeš podobu krásy, ktorej sa podarí získať tvojho milovaného rytiera. A ja ti sľubujem, že ti ho darujem. Dobre, tak pátraj. Pohľadaj tú novú podobu. Začni. Splni to, čo si mi vtedy sľúbil. Urob kúzlo. Splň svoj sľub. Vykonaj premenu. To je ono. Rýchlo, rýchlo. Urob to, čo si mi sľúbil. Toto je tá krása, ktorej určite nikto neodolá. Nie, čo to robíš? Tak to ju rozbiješ. Buď ticho. Pozrime sa, čo si zo mňa urobil. Naozaj nie si na nič súci. Nechcela som, aby si mi zmenil len môj odev. Žiadala som ťa zmeniť celú moju podobu. No, tak dobre, tak dobre. Znamená to, že sa o to pokúsime znovu. No. Teraz, keď som sa stala skutočne krásnou, môžem konečne zabudiť Gordalacha. Buď si istý, že sa do mňa zamiluješ. Ak ti môžem povedať svoj názor, nebol by som si tým taký istý. Deti? Deti! Deti! Poďte sem. Poďte bližšie. Rozviažte ma. Pomôžem vám. Urobíme. Nemôžeme to urobiť. Poďme zavolať Asteriu. Nie, nie, nikam nechoďte, stojte! Myslíte si, že Fantagiro by mohla sama zničiť vojská toho, ktorý už nie je? Neviete si ani predstaviť, aký je zlý. Ale ja to viem. Hovoril som s ním. A naozaj je ten kráľ krutý. Je oveľa horší než krutý kráľ. Je to mocný čarodejník? Nejaký strigôň? Nie, on nie je strigôň. On je oveľa viac ako to. Je bezmenný. Obluda! Je najkrutejší zo všetkých krutých príšer. Má pravdu. Dôverujeme mu. Bol najodvážnejší zo zajacov. Snažil sa nám pomôcť. Nemôžeme ho takto nechať. Dobre si to povedal. Musíme si pomáhať. Oslobodíme ťa, ale ty nás naučíš bojovať. Máte slovo ex-zajatca. Naučím vás všetkému, čo chcete. Všetky veci. Ale urobte to rýchlo. Povrazy ma zabijú. Rýchlo! Nádherné. Už som nevládal. Vráťte sa naspäť! Ak vám to neprekáža. Stojíte mi v ceste. Mal si nás naučiť bojovať. Chceš bojovať? Skús! Veď ani nevieš držať meč v ruke. A ty? No poď, skús výpad. Nie. Vidíte?
Ani pri najlepšej vôli to nedokážete. Niekto to vie a niekto nevie. S Bohom. Nie, No tak, nič som vám nesľúbil. Áno, sľúbil si nám to, povedal si, že keď ťa oslobodíme, pomôžeš nám. To je pravda. A urobili ste to? Deti nie, ale my áno. To nie je to isté, rozumieš? Nedodržať slovo dieťaťu, to by mi zlomilo srdce. Ale medzi nami je zbytočné robiť také ceremónie. Však, deti. Dobre, musím sa s vami rozlúčiť. Som presvedčený, že už sem nikdy nevkročím. S Bohom, moji drahí. Ešte neprišiel čas tvojho odchodu, cudzinec. Okamžite odhoď ten meč. Aj to vrece. Tak. A teraz sa obráť, ale veľmi pomaly. A toto je kto? Prepáč, že sa pýtam, ale kam ideme? Loď je ďaleko a Asteríne jaskyne sú predsa len pokojnejšie. Práve som myslela na Fantagiro. Aká si milá. Rozmýšľala som, skrátka, si skutočne istá, že sa už nikdy nemôže vrátiť do svojho sveta? Ach, čo ti mám povedať? Ja už nemám lístočky, ani si nemyslím, že by mi znova narástli. Ani keby si ma zasadila sem, kde je najvhodnejšia pôda pre rastliny, ako som ja. Áno, ale môžeme sa o to aspoň pokúsiť. O čo sa pokúsiť? Stratila som niť rozhovoru. Čo sa pokúsime urobiť? Zasadím ťa sem, kde svieti slnko. Čo? Áno, slnko. Nie je to príjemné miesto? Áno, ale teraz, keď si Fantagiro nespomína na svoje city, možno sa ani nechce vrátiť naspäť. Čo povieš? A čo tu budem robiť taká sama? Snaž sa narásť. Neželáš si stať sa veľkou? Vieš, ja sa už neviem dočkať. Okrem toho Fantagiro urobila pre nás všetkých tak veľa. Áno, to je pravda, áno. Chcela by som urobiť niečo pre ňu. Bude spokojná, keď jej to poviem. Nehovor jej to. Vieš, keby mi predsa len nenarástli listy, bolo by to pre ňu ďalšie sklamanie, alebo nie? Poď sem, chlapčisko. Bezmenný potrebuje tvoje jemné mäsko a ja, aby som sa ti poďakoval za tú tortu do tváre, poradil som mu, aby sa začal krmiť práve tebou. No poď sem, poď pekne. Nevieš si predstaviť, za akou chuťou ťa chce schrúmať. Nehýb sa. No tak poď, tak nemetaj sa. No tak poď. Vieš, že nie je slušné zmiznúť tesne pred večerou. Prišiel tvoj čas servírovať ťa na stôl. Malý masala. Ibo, ak by si mi chcel niečo povedať. Nepoviem ti nič, nepoviem ti, kde sú deti. Nie! Zaprisahám vás. Ušetrite ho. Neubližujte mu radšej. Zjedzte mňa. Keď si to tak veľmi želáte, tak budete zjedená aj vy. Moja sladká pani. Bohužiaľ, nemôžem vám urobiť tú česť, aby som vás jedol sám. Ja totiž nejedávam mäso dospelých. Je pre mňa veľmi tvrdé. Ale som presvedčený, že vás ocenia moji vojaci. Berte ju a posolte ju. Dnes večer ju môžete zjesť na moje zdravie. Nechaďte ma! Neubližujte jej! Povedz, kde sú ostatné deti a tvoja matka bude ušetrená. Okamžite ma zveste dolu! Fantastické! Nechajte ma! Čo je to tu? Národný šport? Dajte ma dolu! Ako si môžete myslieť, že táto bláznivá žena je Asteria? Je to pomocnička obludy! Chce ma uväzniť, pretože som jediný, kto vás môže pred ním zachrániť! Je to pravda, že ste národ, ktorý verí v mier? Inak by ste mi pri najmenšom vypili krv! Uhádol si, potrebujem tvoju krv, drahý. Na čo ti bude? Videl si toho uväzneného rytiera? Dobre, je to statočný gurdalak a existuje len jediný spôsob, ako ho vrátiť do života. Potierať mu pery ľudskou krvou, ktorá sa uvarí vo vode, s chvostami z jašteríc a s listami aspidistry. Prečo to musí byť moja krv? A čo s ním potom urobíš?
Osloboď ma. Chcem byť voľný a s krvou. Potrebujem len zo pár kvapiek a potom nás Gurdalak povedie do boja proti tomu, ktorý už nie je. Pretože on je veľký bojovník. Veď to môžem urobiť aj ja. Osloboď ma a prisahám, že to urobím. Ale on ma bude ľúbiť. Keď uvidí, aká som pekná a očarujúca, bláznivo sa do mňa zamiluje. Povedz mi, kedy by si to urobil ty? No, teda, dalo by sa o tom diskutovať. Tak dosť, buď ticho. Potrebujem tvoju krv a nie tvoje slová. Nie, ale prečo práve na krku? Ja som šteklivý. Okrem toho, krk je nebezpečný. Mohol by som aj zomrieť. To je detail, ktorý má druhotný význam. Nedovolte jej to! Ona nie je Asteria! Masala by jej to nedovolil! Takto sa s hosťom nezaobchádza! Prestaň sa hoďať a čuž, lebo riskuješ, že ti naozaj ublížim! Ty zlá škaredá striga! Daj mu už pokoj! Práve si urobila veľkú chybu! Ja som Astéria? Prestaň. Fantagiro by nikdy nedovolila, aby sa ubližovalo väzňovi. A ty nie si Astéria. Poznám ju. Ona nie je ako ty škaredá striga. Vraj striga? Tak to by ešte šlo. Ale škaredá, to sa mi zdá trochu prehnané. Idem preč odtiaľto. Kam si sa vybrala? Preč! Čo je? Hej, ty! Ja? Áno, ty. Poď sem. Kto si? Nikto. Konečne. Niekto tu predsa len rozmýšľa. Ezela, bola to Astéria. Premenila sa, ale je to ona. Naozaj si nám chcel zobrať zbrania a utiecť? Nevezmem vám vaše zbrane, prisahám. Verím ti. Ale teraz musíš oplatiť moju dôveru. Dodržím svoj sľub. Dobre, nevezmem nič. Ale už mám toho naozaj dosť. Stále som zviazaný a niekde zavesený. Vyhláste poplach, prepadli nás! Zostaň stáť! Teraz stoj ty! Hovorím, stoj! Rýchlo! Rýchlo, je tam hore! Poď dolu, cudzinec. Aj tak sa nezachráni. Hneď vám to ukážem! Neodchádzaj. Ona si určite pomôže aj sama. My predsa nemôžeme za to, že ťa zviazali a ani nevieme, čo máme robiť. Ani ja. Obludu nie je možné poraziť v otvorenom boji. To je zbytočné. Nepodarí sa to. Hovor len za seba, ty nevďačník. Zbavila som ťa tej zlej strigy a toto je tvoja vďaka? Mal by si sa hanbiť. Mám sa nechať zabiť, aby som sa ti odvďačil. Napríklad taká Fantagiro neváhala ani chvíľu, aby išla zachrániť zajacov. Je blázon. Ale určite sa ti aspoň trochu páči. Mne? Taká žena?
Aj ty si blázon. Nie, ona nosí smolu. Takže ty naozaj nemáš nikoho rád? Nemôžem si to dovoliť. S Bohom, malá Ezela. Potom nenariekaj, že ťa nikto nemá rád. Ty si asi nikdy nemohol byť dieťaťom, pretože žiadne dieťa, keď vyrastie, nemôže byť také zlé, ako si ty. Na čo som len prišiel na toto miesto? No dobré, Ezela. Vyhrala si. Ale vieš, že ty si potvora. Kde si? Poď sem bez meny. Dokáž mi, že máš odvahu. Toto je tvoj koniec! Tak dosť si zahrala. Bezmenný! Poď von! Alebo máš zo mňa strach? Naozaj máš veľkú smolu. Prišli ťa zachrániť, ale už je neskoro. Teraz sa blíži tvoj strašný koniec. Som tu a som sama. Ukáž sa, zbabelec. Do toho! Už ma nudí bojovať len proti ovociu a zelenine. Je možné, aby sa na lodi nenašiel žiadny muž? Prečo už niekto neumlčí tú bláznivú ženskú? Nič nezmôžeš proti Fantagiro. Fantagiro? Povedal si Fantagiro? Aké milé prekvapenie, to som nečakal. V tom prípade ju umlčím radšej sám. Bezmenný! Je veľmi ľahké púšťať sa do detí. A je veľmi ľahké dobíjať mierumilovný národ. Nepostavíš sa proti mne? Bojíš sa? Okrem toho, že si bez mena, si aj bez odvahy? Počujem ťa. A z čoho by som mal mať strach? Z teba? Nechajte ju, všetci do podpalubia. Ukážeme tejto drzej osobe, že ten, ktorý už nie je, nikdy nemá strach z nikoho. Taký sa ešte nenarodil. Vidím, že si cudzinka. Pravda. Ty nie si z tohto sveta. Presne tak. Nie som odtiaľto, prichádzam zďaleka. Tak teda, vráť sa tam. Prečo chceš riskovať svoj život pre národ, ktorý nie je tvoj? Jednoducho preto, že sa nevedia brániť. A potrebujú ma. Aká namyslená. Si naozaj nenapraviteľná, Fantagiro. Asi sa už nikdy nezbavíš toho odporného zlozvyku robiť dobro. Hovoríš, ako by si ma poznal. Samozrejme, že ťa poznám. Ak si ty tá Fantagiro, ktorá zmenila Tarabasa na dobrého, ktorá zničila Darkena a z čiernej strigy urobila baránka, potom áno. Poznám ťa. A nie si mi vôbec sympatická, vieš? Tak do toho! Zaskťahni ma! Ale veď ja sa ti nechcem páčiť. Ani ty sa mi nepáčiš. Môžeš si byť istá, že sa nepáčiš žiadnej zo síl zla v celom vesmíre. Poznám nešťastia, ktoré vyvádzaš svojou hlúpou dobrotou. Tá dobrota nie je nič, len zdravý rozum a viera v spravodlivosť. Ticho. Buď ticho. Aj tak tvoje slová pre mňa nič neznamenajú. Nebojím sa ťa. Zapôsobila si na srdcia svojich nepriateľov. Ale ja nemám srdce. Choď preč. Čo by som s tebou robil? Ani moji ľudia by ťa nechceli jesť. Odídem len vtedy, keď oslobodíš zajatcov. Kladieš podmienky? Kde berieš toľkú odvahu klásť mi podmienky? Takže sama si to chcela, Fantagiro. Berte ju! A zabite ju! Počkaj chvíľu. Chcem ti urobiť návrh. Možno nemáš srdce, ale asi nemáš ani rozum. Keď ma zabiješ, nič tým nezískaš.
Ale keď ma budeš držať v zajatí, budeš mať o 1 silu viac. Pretože budem živým symbolom tvojej absolútnej moci. Nie je možné, aby si to nepochopil. Stojte! Odveďte ju do podpalubia. Budeš mať možnosť zúčastniť sa na všetkých mojich jedeniach. Fantagiro, moja matka sa stratila. Neviem, čo jej urobili. Odvahu, zabránim im, aby vás odtiaľto odviedli. Nesmieš riskovať, všetko je to naša vina. Teraz som jednou z vás. Dosť stárania. Nechajte ju! Čo ich chcete urobiť? Šetri si dých na neskôr. Vrieskať môžeš vo vriacej vode. Dávaj! Nie! Mama, toto sú šaty mojej mamy. Kde je? Poď sem! Čo ste urobili mojej mame? Nie! Prestaň! To je predsa Fantagiro! Tak, poď! Zobuďte ju, musí to vidieť. Musíš mať otvorené oči. Chcem, aby si videla, čoho všetkého som schopný. Si obyčajný netvor. Zasítiš svoj hlad jedným z najstrašnejších zločinov. Nie. Nie je to len z hladu. To by bolo veľmi málo. Ale čo ty o tom vieš? Ako sa ma odvažuješ súdiť? Nepoznáš ma. Aj ja mám jeden sen, Fantagiro. Ale ten sen je pre všetkých nočnou morou. To je pravda. Ale táto nočná mora sa raz skončí a bude to vtedy, keď sa stanem humánnym. Vidíš moju tvár? Je z mesa a z krvi, ako aj tvoja. A takisto, pozri sa, aj táto moja ruka. Ale zvyšok môjho tela nie. Zvyšok môjho tela je celý takýto. Si z dreva? Ty si len obyčajná bábka. Áno, je to pravda. A bol som stvorený ľudskými bytosťami, ako si ty. Dva národy boli stáročia a stáročia vo vojne. A nebolo jedinej zbrane, ktorá by stačila prevážiť jednu z dvoch strán, ktoré bojovali. Preto ťa stvorili. Jeden kráľ a kúzla stoviek strík mi dali život. Bol som stvorený z dreva jedného magického stromu. Celé moje telo bolo vyrezané z pokrúteného kmeňa jedného apalikandra. A blesky počas jednej z najväčších búrok prebudili život, ktorý je vo mne. Áno, narodil som sa, aby som bol veľmi zlý. Zaiste ani tí, ktorí ma stvorili, si nevedeli predstaviť, nakoľko budem zlý. Nezabil som len nepriateľov. Zabil som aj tých, ktorí mi dali život. A z ich lode som urobil moje lietajúce kráľovstvo. Hľadám jedinú vec, ktorá dokáže zmeniť moje telo z dreva na telo z kosti a mesa. Áno, je to krv. Pochopila si, prečo sa živím deťmi? Pretože len oni majú možnosť premeniť moje telo
na ľudské. A keď zničím tento svet, toto kráľovstvo bude pre mňa úplná a ja bezmenný, ten, ktorý už nie je, budem ten, ktorý je. A dám si meno, pretože budem konečne ako vy všetci. Ako ty. Ľudská bytosť. Aj tak ti bude niečo chýbať. Nie, nič mi nebude chýbať. Vôbec nič. Naopak, bude ti chýbať to podstatné. A čo by mi ešte mohlo chýbať, keď už budem mať celé telo z mesa? Ako vy všetci. To, čo nám umožňuje milovať a vážiť si život. Čo nám umožňuje trpieť, ale aj prežívať nesmierne radosti. Duch, ktorý je v našom vnútri. Duša. Duša. Čo je to? Ako ju môžem získať? Nehovor mu nič. Buď ticho! Nepovieš mi to? Nerob to! Dám ti moju dušu, ak oslobodíš Masalu a ostatných. Neverím ti. Ponúkam ti na výmenu aj svoj život. Chceš ma len oklamať. Prisahám, že nie. Aj tak ti neverím. Zadrž. Duša je v mojom srdci. Výborné. Už viem, ako ju dostanem. Vytrhnem ti srdce z hrude. Nie, nie tak. Duša je krehká ako Vánok. A nie je to vec. Len ak ti ju darujem spontánne, zostane v mojom srdci. Inak sa stratí v prázdnote a už ju nenájdeš. Začínaš sa mi vysmievať. Vôbec nie. Bez duše nebudeš človekom. A nikdy nespoznáš radosť a dobrotu. Dobrotu? Ale ja nechcem dobrotu. Nezaujíma ma. Nezaujíma ma ani tvoja duša, Fantagiro. A teraz dosť! Teraz ti vytrhnem srdce z hrude a urobím to svojimi vlastnými rukami. Pomoc! Pomoc! Pomôžte mi, zasekol som sa. Pomôž mi, hlupák! Rob to pomaly. Chyťte ju. Robte niečo, ste neschopní. Berte ju, zajmite ju. Mama! Kde si, mama? Neskoro. Už sme ju zjedli. Nepočúvaj ho, Masala! Zabidi! Rýchlo, stolička! Stôl? Už neplač. Prosím ťa. Viem, že to nie je ľahké. Je mŕtva, je mŕtva. Do toho! Odvahu! Nebojím sa vás! Nemôžeš to dokázať sama! Nie si sama, Fantagiro! Neverila som, že ťa privítam s radosťou. Potešenie je na mojej strane, princezná. Chýbali mi tvoje oči. Myslela som si, že bojuješ len pre peniaze. Naozaj, nerobím to zadarmo. Aspoň nebude mať výčitky. Chlapče, chod dolu! Skoč dolu! Do toho, aj ty! Choď najprv ty. Nie, najprv dáma. Nechcem, aby si sa obetoval. To by mi ani nenapadlo. Ale keď sa nevráti živá, nezaplatia mi. Do toho, skáč! Myslel som si, že nemáš strach z ničoho. Prepáčte mi, ale čaká ma dáma. Tu som, môj statočný. Konečne som zaujala pozíciu, ktorá ťa vyslobodí zo začarovania. Teraz som sa stala peknou. Budeš sa môcť do mňa zamilovať. Obetovala som pre teba dokonca aj svoju krv. Táto ťa znova privedie do života a oslobodí ťa od týchto koreňov. A budeš naveky môj, kurdalak.
Konečne ma budeš milovať? Ale ti to trvalo, kým si sa rozhodla, Asteria. Musela som vyčkať, až kým ťa budem hodná. Myslíš si, že si ma hodná? Chceš povedať, že nie som dostatočne pekná? Si prekrásna, ale tvoja krása ma nezaujíma. Nikdy ťa nebudem milovať, pretože musím sledovať iný osud. Nemôžem stráviť čas láskou. Musím sa stať kráľom. A ja budem tvoja kráľovná. Musíš nám len pomôcť poraziť bezmenného. Prečo by som mal byť spojencom toho najslabšieho? Pretože ma ľúbiš. Uhni mi z cesty, žena. Nepochopila si, že láska ma nezaujíma. Nechaj ma dohoniť bezmenného. Bezo mňa sa ti nič nepodarí. Zvládnem to aj bez teba. Ani toto naňho nezabralo. Čo bude teraz so mnou? No, zostala ti predsa tvoja krása. Možno by si to mohla skúsiť s niekým iným. Nie, on bol ten, ktorého som chcela. A všetka táto krása mi bude pripomínať to, čo som stratila. Čo nevidieť sa začne skutočné obliehanie. Mal by si už odísť. Môžem zostať a zarobiť niečo navyše. Tvoja nenásytnosť nemá hranic, Aries. Stačilo by mi aj málo, napríklad bosk. Bolo by to málo pre teba, ale nie pre mňa. Ešte stále sa hádate? Nehádame sa, ona mi kurizuje. Veľmi ju priťahujem. Je len jedna časť, ktorá ma priťahuje, Aries. Začínam sa červenať. Je to špička tvojho meča. Ale tvoje oči naznačujú niečo iné. Ak si myslíš, že si ma získaš, mýliš sa. Tebe sa to naopak darí. To je kôň. Podarilo sa im prísť až sem. Tak dlho som čakala na túto chvíľu. A teraz sa všetko zrútilo. Nikdy ma nebude ľúbiť. Gurdalak. Polož tie zbrane a obráť sa. Fantagiro. Masala. Najvyšší čas, že ste sa vrátili. Čo tu robíš taká zničená? Považovala som ťa za svoju starú známu. To je dlhá história. Teraz nie je času to porozprávať. Gurdalak. Je vyslobodený zo zajatia? Kto je Gurdalak? Veľký bojovník, ktorého som milovala. A teraz odišiel. Išiel ponúknuť svoje služby tomu, ktorý už nie je. Teraz sa všetci musíme milovať. Fantagiro, videli sme obrovského rytiera na koni uháňať do lesa. Poďte, deti. Položte zbrane na tieto plátna. Vyniesieme ich von. No, tam sú meči. Tu máš. Čo chcel Aries za to, že nás príde vyslobodiť? Nič. Urobil to pre mňa. Naozaj si mu nič nesľúbila? Nie, čo by som mu mala slúbiť? Poďme, Masala, 2-3 meče a sme hotoví. Čo je ti? Je mi to jedno. Prečo tak hovoríš? Lebo moja mama je... Myslím si, že... Masala, neplač, prosím ťa. Neplačem. Stalo sa niečo našej mame? Preto plačeš? No tak, povedz mi to.
Nie, Ezela. Videl som ju. Je spolu s ostatnými zajacami. Teraz mi nehovoríš pravdu, však? Musíme ísť. Aries a ja ideme oslobodiť zajacov. Ešte som nesúhlasil. Nemyslí si, že to urobím gratis. Vieš, že som zištný. Áno, viem, že nič neurobíš zadarmo. Takže si môžeš zobrať všetko, čo budeš chcieť. Všetko? Si istá? Takmer všetko. Súhlasíš? Prečo mi podávaš ruku? Na spečatenie zmluvy. V mojich končinách sa používa objatie. A to je čo? Jednoducho, vezmeš druhú osobu a zovrieš ju do náručia. Veľmi, veľmi pevne. Ale uprednostním svoj spôsob. Tak dobre. Bezmenný! Vládca nad všetkými vládcami Gurdalak. Najstatočnejší spomedzi všetkých bojovníkov je tu. Mám jediné želanie. Mám moje slovo. Platí navždy. Ak si jedným z bláznov, ktorí chcú zachrániť tento národ, pamätaj si, že neunikneš. Vedz, bezmenný, že chcem pomôcť len sebe samému. Desiatky rokov som bol zajacom istej kliatby, ktorá mi zabránila žiť. Teraz si musím vynáhradiť stratený čas. Chcem sa stať kráľom! Prečo by som sa mal zaoberať tvojou politickou kariérou? Prišiel som do tejto krajiny len z dôvodu obživy. Poznám skrýšu, kde sú deti. Mohol by som tam zaviesť tvojich mužov. A čo za to chceš? Keď odídeš, chcem sa stať kráľom tohto kráľovstva. Zmením týchto ľudí na národ hrdých bojovníkov. Mňa nezaujíma, čo urobíš z týchto ľudí. Dôležité je len to, aby si mi priviedol všetky ich deti. Choď. A prines mi, o čo ťa žiadam. A keď konečne zaženiem svoj hlad, celý tento svet bude tvoj. Poďte za mnou! Cesta je voľná. Nepočítali s našim návratom do dediny. To je dobré. Vezmeme si loďky. Sú tam. 3 v chatrči a tam sú 2 ďalšie. Takže sa pozrieme, v akom sú stave. Poďme. Neboj sa. Keď budú loďky v poriadku, upozorníme Astériu. Vezmeme deti a zbrane a potom pôjdeme s Ariesom na loď. Pozri sa! Podarilo sa im to! Nevidel ich nikto! Prederavili ich. Nie je to také vážne. Aspoň dúfam. Potrebujeme drevo a nejaké nástroje. Podľa mňa by tieto mali stačiť. Dobre. Tu sú dosky. Potrebujeme čas. A ten bohužiaľ nemáme. Dobre. Počuj. Zavolaj ostatných, nech nám prídu pomôcť. Dobre. Pohni sa, bež. Všetci za mnou. Za mnou! Musíme nejako stlmiť ten hluk. Možno by na to stačilo trocha látky. Použijeme rukavy z košiel.
Čo ti je, Aries? Bojíš sa, že prechladneš? Môžeš si s ňou robiť, čo len chceš. Ale toto dvíha cenu. Keď ju musím zaplatiť, použijem ju celú. Takto aspoň ušetríme naše. Si v rozpakoch? Nie, prečo? Nikdy si ma takto nevidela, možno nie si zvyknutá. Pri tebe si nemusím na nič zvykať. Na konci tohto príbehu sa naše cesty rozdelia. Mal by si pospať. Zobudím ťa, keď budeme hotoví. Nie som ospalý. A čím je nás viac, tým lepšie. Už sme takmer skončili. Keď budú loďky pripravené, musíš zavolať deti a Astériu. Preto chcem, aby si spal. Nemôžem zaspať. Keď zavriem oči, vidím ju, ako ma prosí o pomoc. A ja nemôžem nič robiť. Pretože ona už nie je. Tak je to pravda. Je to naozaj pravda. Povedal si, že mama je mŕtva? Nepovedal som to. Si klamár. Si obyčajný klamár. Moja mama už nie je. Je mŕtva. Nie, počkaj, Ezela, nepochopila si to. Urobil som hlúposť však. Rýchlo, rýchlo. Dobre ich zauzlite. Keď nás prídu zavolať, musíme byť pripravení. Toto áno, toto nie, toto nikdy sa nevie. To musia byť oni. Tu sú. Poberte ich. Nie. No tak je Ujdite, živá, deti. buď dobrá. Ujdite. Nie. Nie. Stoj, stoj. Nestrácajte čas s tou babičkou. Ti pekne hovorím. Potrebujeme deti. Vylez odtiaľ. Kam by si chcela ísť, malička? Ty škriato. Budeš ticho. Marcela povedal. Mama už nie je. Už nie je. Ale jej láska ťa nikdy neopustí. Ak chceš, môžeš plakať. Ale tvoja mama bude aj tak stále s tebou. Ako si ty môžeš byť taká istá? Viem to, pretože každá mama ochraňuje svoje deti. Aj keď už nie je, aj keď ju už nemôžeš vidieť, je tu stále pri tebe. V tvojich myšlienkach. Ale ja ju nevidím. Vidieť myšlienku? Jednu urobím. Teraz. Povedz mi, vidíš moju myšlienku? Nie. Nevidím nič. Tak, prečo ju chceš vidieť, keď myšlienku nevidno? Jej láska bude stále s tebou. A nikdy ťa neopustí. Ale ja to necítim. Lebo nevieš, ako sa to robí. Naučím ťa to. Ale predovšetkým... Nie. Nie. Musíš prestať plakať. Súhlasíš? Netreba plakať. Treba veľké ticho. Pretože láska rozpráva potichúčky. A keď sa ti podarí sústrediť sa, keď budeš myslieť len na svoju mamu a na dobro, ktoré chcela pre teba, potom pomaličky ju budeš počuť. Môžeš mi veriť. A čo budem počuť? Jej hlas. Volal ťa, keď si sa hrala, keď bol prestretý stôl. Alebo keď ti večer hladkala hlavu, aby ťa uspala. Prikrývala ťa perinou, aby ti nebola zima. A potom, keď ma hrešila. Áno, občas ma hrešila. Áno. Predovšetkým, keď ťa hreší. Počula som ju!
nahnevaná, Aries. Výborne. Keď pocítiš jej neprítomnosť, sústreď sa a budeš počuť jej hlas. A kým ho budeš počuť, ona bude stále živá, tu v tvojom srdci. Poď. Tak čo? Pšt, zaspala. Koľko potrebujete času? Niekoľko minút. A potom ich spustíme na vodu. A kde je Aries? Je na stráži. Už sme takmer hotoví. Idem ho zavolať. Nie, radšej zostaň pri svojej sestre. Tak dobre. To bolo od teba veľmi pekné. Len som ťa napodobňoval. Pokračoval som v tvojich slovách. A potom, klamať je moja špecialita. To nie je pravda. Neklamal si ju. Všetko, čo si povedal, bola pravda. Vychádzala ti zo srdca. Nechceš mi dať medailu? Hanbíš sa, že si urobil dobrý skutok? Nechcem si na to zvykať. Keď žiješ v neustálom nebezpečenstve, je lepšie nepodávať sa citom. Prečo? Vždy, keď som sa snažil vyjadriť svoje city, doplatil som na to. Ale nie s Ezelou. Keď som ju vzala do náručia, videla som, že si dojatý. Prečo si sa pozerala? Čo ti je? Teraz sa ty bojíš toho, čo cítiš. Možno by sme sa mali prestať brániť. Asi máš pravdu. Neviem, ako sa to skončí, ale víťazstvo je asi nemožné. Urobme dohodu na čas, ktorý nám zostáva. Už sa nehrajme. Súhlasím. A ako sa spečaťuje zmluva v tvojej krajine? Takýmto boskom. Vymýšľam si. Nie je to tak. Ale možno jedného dňa, keď sa všetko skončí, nájdem odvahu a poviem ti, čo k tebe cítim. Práve teraz si mi to povedal. Pomoc! Pomôžte mi! Napadli nás! Napadli nás a zobrali všetky deti! Musíme ich hneď zaútočiť. Nie! Vezmi ho! Á, dobre. Sú v ňom všetky moje čary. Máš v ňom aj pamäť pijavice? Isté. Prečo? Poďte so mnou. Ale bitku nevyhráme čarami, Aries. Počuj. Chcem, aby si bola pred bojom sama sebou. A neznesiem, aby si ma milovala len preto, že si už nepamätáš svoje pocity. Nikto mi nevráti moje spomienky. Bez toho nemôžem bojovať. Musím vedieť, či by si ma ľúbila. Kde sú? Kam si ich dala? Čo chceš robiť? Ja... Pamäť pijavice jej prinavrátia pamäť. Uvedomuješ si, že riskuješ, že ju stratíš? Musím to podstúpiť. Nič som nedostal od života. Ja milujem ťa. Musím vedieť, či ma naozaj ľúbiš. Tu sú.
Koľko času som potreboval, kým som vás našiel? A prečo sa trasiete? Je vám zima? Alebo je to strach? Možno sa bojíte tohto miesta, ale nemusíte sa trápiť. Nezostanete tu dlho. To stačí! Nemusíte sa báť, naopak, musíte sa usmievať, pretože teraz sa budete môcť konečne najesť. Chcem, aby ste boli tučné, lákavé. Ako on! Tento je už pripravený. Uvarte mi ho. A vy začnite jesť, pretože ste príliš chudí. Fantagiro. Daj jej trochu času. Musí predsa zúčtovať s celou svojou minulosťou. Aj s prítomnosťou. Aries, zdalo sa mi, že sa už nemôžem vrátiť. Čo cítiš? Cítim všetko. Našla som všetky svoje city. Nie, nič mi nehovor. Nie tak skoro. Nemusí to byť pravda. A potom čokoľvek mi povieš, budem to rešpektovať. Chcem ti to povedať. Musíš vedieť, že... Masala, Ezela! Bež za nimi! Rýchlo, ponáhľajme sa! Stojte! Prevráte loďku a schovajte sa! Masala! Rýchlo, rýchlo do chrbičky! Nie! Pomoc! Aries! Zachráňte nás! Nechaj ich odísť! Prikáž im, nech ich pustia! Prečo by som ich mal považovať za svoju korisť? Chcú ma uvariť! Pomoc! Čo to robíte? Nie! Nevarte ma! Nevarte ma! Prosím vás! Nie. Čo robíte? Kto vám ho kázal variť? Nevidíte, aké je tučnočky? Tak to mi urobte. Pečeného. A s novými zemiakmi. Ale my sme ho pripravili na varenie. Protirečíš mi? A je to. Bude mať aj prílohu. Chce ešte niekto niečo povedať? Nemôžeš to odložiť. Som úplne špinavý a celý od múky. Pri pečení mesa sa nikdy nepoužíva múka. A vieš, že máš pravdu? Tieto kapustné hlavy vôbec nevedia variť. Otvor ústa. Nie. Á, kuru. Nechcem otvoriť ústa. Teraz ho dobre vydrhnite a potom okorente. A pripekajte ho pomaly. Chcem ho veľmi chrumkavého. Burdalak vyhral! Poslal ďalších zajacov a starú čarodejnicu a 2 deti. Dobre. Nie! Nie!
Nemôžem tomu uveriť. Je to tu skutočne nejaký zlozvyk. Uvedomuješ si, že každý, kto ma stretne, vždy ma nakoniec zviaže alebo zavesí? Buď rád, že tentokrát nie si sám. Aspoň vieš, ako sa pri tom cítim. Nerob si žarty. Rozhojdaj sa ku mne. Potrebujem tvoje ústa. Teraz? Je na to vhodný čas? Skús ma rozviazať zubami. Nechali nás tu celkom samých. Áno, ako odmenu pre mravce. Ó, sú láskaví. Buď ticho a skús to. Poď, rozkolíš sa. Neponáhľaj sa, žiadny zhon. Nevieš sa dočkať, kedy budeš pri mne? Prestaň, poďme, hýb sa. No tak ku mne. Počkaj. Tu si. Áno, dobre sa drž. Tak výborne. Pokračuj v tom. Ale... Čo to robíš? Prestaň s tým, Aries. Uzly sú nižšie na druhom povraze. Hovorím ti, prestaň. Páči sa mi táto hra. Prestaň sa hrať na hlupáka, tam tí sa môžu každú chvíľu vrátiť. Nemôžem to urobiť zubami. Je to nemožné. Potrebujem ruky. Skúsim to ja. No tak, poď sem. Skús znova. Nepodarilo sa mi to. Tak poď. Chyť sa. Výborne. Do toho. Nikdy sme si neboli takí blízki. A možno už nikdy nebudeme, keď s tým neprestaneš. Šteklíš ma vzadu. Snažím sa ťa uvoľniť, ale nie je to ľahké. Chceš ma uvoľnenejšieho, Pozri sa, som voľný. A teraz som na rade ja. Vydrž, dokončím, čo som začal a potom prídem k tebe. Čo je to tu za hluk? Keď varím, potrebujem sa ticho sústrediť. Ale koho to vidím? Z mojej lode sa zbytočne uteká malý Masala. Čo si urobil mojej mame, drevený panák? To, čo práve robím tvojmu priateľovi. To sú sarsutové šaty. Nie, moja maličká, stoj. Nikam nechoď. Kde je? Čo ste mu urobili? Čo si mu urobil? Do toho. Povedz jej, ako dopadol tvoj priateľ. Povedz jej, ako dopadnete všetci. Daj pokoj môjmu bratovi. Nechaj ho. Aká ohnívosť, koľko energie. Si malá fúria, malý démonik. Nechce sa so mnou trochu pohrať? Nie, nikdy sa s tebou nebudem hrať. Nehrám sa s takým, ktorý ubližuje mamám a malým deťom. Nie, nechajte ju. Uteč, malička, uteč! Aká si zlá, poriadne ju držte. Nie, nerob to! To dievča bude môj zákus. Poľovačka pred večerou dráždi môj apetít. Bude to pre mňa nádherná korisť. Pomôžte! Vidíš ich, tam sú! Už prichádzajú. Sú príliš utiahnuté. Prehryzni ich. Pretrhni ich zubami. Nemôžem, sú tvrdé. Rýchlo. Tak dobre, nechaj ma tu. Nejako si poradím. Radšej utekaj na loď za deťmi. Buď pôjdeme spolu, alebo zostaneme. Ale niekto musí ísť za nimi. Tak choď ty, ja zadržím Gurdalaka. Sú pri vode, chyťte ich! Keby sme sa už nevideli, vedz, že... Dokonči vetu, hovor! Povedz mi to! Budem sa byť za to, aby som ťa znovu uvidel. Král nebojuje takýmto spôsobom, Gurdalak! Sklamal som sa v tebe! 10 proti 1? Bojujem za dedinčanov! A keď chceš, aby ťa raz rešpektovali, musíš sa mi postaviť sám! Alebo sa ma bojíš?
Stojte! Nechajte ho. Nikto sa ho nedotkne. Prenechajte mne radosť z toho, že ho zabijem. Kde si? Kde si? Zbytočne sa skrývaš, ty moja maličká beštia. Ukáž sa mi. Predo mnou sa ti aj tak nepodarí ujsť. Keďže sa skrývaš, asi sa chceš hrať. Cítim vôňu pekného malého dievčatka. Poď sem. Kam si mi zmizla? Takže si skutočne malý démon? Zbytočne predo mnou utekáš, alebo sa pokúšaš ukryť. Neutečieš mi. Privedie ma k tebe tvoja vlastná vôňa. Nikdy nemôžeš vyhrať, Aries. Nemáš žiadny ideál. Si len podvodník, ktorý vie tasiť meč. Prehovoril vodca mojich čižien. Nie! Kráľ musí bojovať sám. Sila sa nepresadí láskou, hlupáčik. Hneď ako sa ten, ktorý už nie je, vráti s tvojou sestričkou, budeme pokračovať v našom lete a navždy opustíme tento nesmierne hlúpy svet. Môžete sa dostať aj do toho sveta, odkiaľ je Fantagiro? Áno, poletíme práve do toho sveta. Ale ty nepôjdeš s nami, pretože ťa predtým ešte zjem. Urobím si z teba polievočku. Budem ťa pekne pomaličky variť. Nemám dosť tuku, aby bola zo mňa dobrá polievka. Viem ako na to, aby bolo z teba chutné mäsko. Takto zaplatíš za všetko, čo si urobil. Mám tajný recept na varené mäso. Stačí pridať voňavé korenie, cibuľku a niekoľko klinčekov. Dôležité je dlhé varenie. Nebudem sa variť dlho. Kam sa pozeráš? No, na to okienko, vonku je Fantagiro. Vonku predsa nikto nie je. Chceš sa staviť? Prečo sa nepozrieš, ha? Trpíš halucináciami. Nevidím žiadnu Fantagiro. A iste potrvá nejaký čas, kým ma uvidíš. Fantagiro, musíme zachrániť Ezelu. Poď sem, kam by si chcel ísť? Musíš byť uverený. Zaslúži si trest. Urobím si z teba guláš. Prestaň už rozprávať. Ty idiotia. Utekaj, Fantagiro, nájdi Ezelu. Hľadala si ma?
Kam utekáš, babelec? Vráť sa naspäť. Kam sa podela tvoja odvaha? Odrap sa, poď sem. Je mi ťa ľúto, ale víťazstvo patrí silným. Ja ľutujem teba, lebo víťazstvo patrí prešibaným. Som z komu! Ezela, kde si? Nepodpaľujte ju! Poslúži Fantagiro, aby sa vrátila do svojho sveta! Aries! Aries! Fantagiro nie je na lodi! Si tým istý? Áno, určite, prenasleduje oblúdu. Odveď všetkých na loďky, ešte sme nevyhrali. Radšej ustúpime. Ezela! Kde si? Už idem! Vydrž! Poď, Astéria, o chvíľu bude všetko v plameňoch. Ó, áno. Počuješ to? Prichádza to odtiaľ. Sarsu! Myslel som, že ťa zjedli. Zdá sa, že zabudli zapáliť oheň. Marcela, prisahám, že už nikdy v živote nebudem piť limonádu. Nikdy som nebol taký šťastný, že ťa znovu vidím. A ja som prvýkrát šťastný, že ťa znovu vidím. Ezela! Oheň je zapálený. Postačí ju dať do hrnca a o chvíľu bude hotová. Nemusíš mi želať dobrú chuť, Fantagiro. Ani ti nepoviem dobrú chuť, pretože ju nebudeš jesť, príšera! Povedal som ti, že som vyrobený z magického dreva. A teraz, keď už nemáš svoj meč, čo budeš robiť, Fantagiro? Pustíš sa do mňa pesťami? Pozri sa, aký som veľkorysý. Nechcem mať výhody. Aj keď som nútený kvôli tebe odložiť obed. Ľutujem, ale obed nebude hotový. Oheň? To je ale nápad. Veď som predsa z dreva. Poď, len poď. Zapál ma. Daj mi trochu z toho tepla. Do toho! Koľkokrát ti mám opakovať, že som vyrobený zo stromu Apalikandra. Je to začarované drevo, ktoré nehorí a nedá sa len tak ľahko zlomiť. Ale ty si tvrdohlavá a nechceš to pochopiť. A ja už mám plné zuby tvojej tvrdohlavosti. Urobím z teba také malé kúsočky, že sa ťa už nikdy nikomu nepodarí nájsť. Premením ťa na sypký popol, prekliata botrelkyňa. Zasiahol si trochu prisilno, nezdá sa ti? Ticho! Buď ticho! Konečne prišiel čas obeda. Je mi ľúto, že musím prerušiť túto príjemnú konverzáciu, ale uznáš aj sama, že už musím naozaj odísť. To je ale škoda, že už chce odísť, pretože je naozaj z výborného dreva, z Apalikandra. Aj tento nábytok je z Apalikandra.
S Bohom, Fantagiro! Keď sa vám tak páči, tak si ho zjedz! Čo je to? Čo to robíš? Čo sa to Sú deje? to len červotoče, ale jedia aj začarované drevo. Veď to páli, čo je to? S Bohom bez zmeny. Ten, ktorý chcel jesť, sám skončí zjedený. Nie, hryzú ma. Choďte preč, choďte preč. Pozrite sa, utekajú! Rýchlo, Danielko! Dúfam, že sa konečne môžeme vrátiť domov. Predstav si, aká bude Fantagiro šťastná, keď uvidí, že ti vypúčali lístky. Teraz sa bude môcť vrátiť do svojho sveta. Ty budeš môj dar, ktorým ju prekvapím. Nikomu som nepovedala, že som ťa opäť zasadila. A teraz sa určite bude baviť, keď uvidím, akú tvár vystrúha Fantagiro. Keď jej... Pamätáš sa, keď nás v chatrči vyrušili tie ovocné hlavy? Práve si mi chcela niečo povedať. Áno, že si spomínam na celú svoju minulosť. Na všetky staré pocity. Á, pochopil som. Ale aj na tie nové. A čo to znamená? Znamená to, že som teraz tu s tebou. A že začínam milovať tento ľud ako svoj národ. A malá Ezela je ako moja dcéra. Ale potrebujem čas. Čas? Čo je to čas? Kúpim ti času, koľko len chceš. Ukradnem ho pre teba. Urobím čokoľvek. Ale v tejto chvíli mi stačí tvoj úsmev. A možno jeden bosk. Takže si sa rozhodla, že tu zostaneš? Práve ty sa ma pýtaš. Samozrejme, že zostane moja malá Ezela. Au, čo sú toto za spôsoby? Potom môžem ísť oslavovať aj ja. A nehovorila si, že máš pre mňa nejaký darček? Ja a darček pre teba? Nie, nepamätám sa.
A nie sú to veľkí, čo majú dávať darčeky deťom? Čo tu teraz budem robiť? Ach áno, práce naspäť, dievčatko, počuješ? Veď som to hovorila, ach áno, skrátka. Kto vie, ako dlho tu bude musieť zostať? A čo som to hovorila? V slovenskom znení účinkovali Katarína Šulajová, Ivan Romančík, Ivan Šandor, Michal Domonkoš, Gabriela Dzúriková, Gabriela Radimáková, Tomáš Halon, Monika Radvániová. V slovenskom znení ďalej účinkovali Jaroslav Mendel, Jana Strnisková, Dáša Rúfusová, Peter Krajčovič, Ladislav Konrád, Tibor Frlajs, Vanda Ružičková, Dušan Vaňo, Daniel Dangl, Žaneta Švoňavská, Roman Fratrič, Filip Túma a ďalší. Slovenské znenie vyrobila spoločnosť Maja. Zvuk Attila Fischer. Produkcia Jana Mareková. Asistentka réžie Zdenka Večerná. Preklad Igor Hanes. Dialógy Monika Radvániová. Réžia slovenského znenia Olga Rúfusová.